Roma Spirit 2021. Kategória mimovládna organizácia. Občianske združenie Návrat Bratislava. Ako jedna z mála organizácií na Slovensku podporuje rodinné modely starostlivosti o opustené deti. Vyhľadáva a pripravuje náhradných rodičov, poskytuje sociálno-právne poradenstvo, vzdelávanie a terapeutickú podporu rodinám v ohrození a náhradným rodinám. Návrat vznikol tak, že sme sa u nás v obývačke stretali niekoľkí kamaráti, ktorí sme študovali sociálnu prácu, špeciálnu pedagogiku. A uvedomili sme si, že je veľmi veľa detí, ktoré sú mimo rodiny, teda v detských domovoch a v kojenských ústavoch. A zdalo sa nám, že vlastne jediným dobrým riešením pre tieto deti sú rodinné riešenia, teda už či adopcia, pestunstvo alebo iné formy náhradnej rodinnej starostlivosti. A my sme vytvorili vlastne taký komplex služieb preto, jednak aby sa deti, ktoré stratili rodinu, našli nové prostredie. Keď už ho nájdu, tak aby boli tie rodiny, ktoré prijmú tú zodpovednosť za deti, boli sprevádzané, podporované, pretože tam prichádzajú deti s nejakou traumou toho, že zažili stratu svojich biologických rodičov. Medzi deťmi, ktoré teda strácajú rodinu a ocitajú sa v detskom domove, asi vieme, že je veľmi veľa detí, ktoré majú rómsky pôvod. Takže my hľadáme rodiny pre tieto deti, ktoré nie sú, tak povediac, rýchlo chcené. A žiaľ, aj dieťa, ktoré je malé, zdravé, ale má tmavšiu pleť, tak nie je až tak ľahko príjmané. Možno ešte dôležitejšie je, že keď už to dieťa je v tej rodine, kombinovanej rodine, tak jedna z tých podpor je aj to, že ako urobiť tú medzikulturálne premostenie a posilniť identitu toho dieťaťa. Posledných 15 rokov robíme aj to, že sa snažíme podporiť rodiny, ktoré sa dostanú do krízy a hrozí, že tie deti budú musieť byť odtiaľ vyňaté. Takže veľa našich kolegov chodí priamo do terénu, do osad a snažíme sa zachovať deti v tom svojom prirodzenom prostredí. No a okrem toho, teda snažíme sa komunikovať s verejnosťou ako takou, aby ľudia boli otvorenejší vôbec voči prijatiu cudzieho dieťaťa a aj dieťaťa, ktoré to proste potrebuje. Aby to bol taký postoj otvorenosti voči tým reálnym deťom, ktoré to v danom čase potrebujú. Vyhlasovatelia. Partneri. www.romaspirit.sk